celkom veľa politikov stavia tie základné mobilizačné argumenty na vás, to znamená, mobilizujú ľudí, aby išli voliť, aby vy ste sa nevrátili k moci. Toto je určite argument, ktorý Smer SD použiť nemôže. Čím mobilizujete voličov vy? A ja som do určitej miery rád, že končí oficiálna časť volebnej kampane. A veľmi úprimne sa vám priznám, že za tých 32 rokov v politike som zažil všeličo. Zažil som aj éru bez mobilných telefónov, bez internetu, bez sociálnych médií. Ale nikdy som nezažil takú obrovskú presilovku, ktorá sa proti nám valí. Presilovku orgánov činných v trestnom konaní, ktorí nás chceli pozatvárať kvôli ničomu. Presilovku mimovládnych organizácií, presilovku médií, ale bohužiaľ aj zahraničia, ktoré sa do nás púšťa od rána do večera. A preto chcem povedať každému, kto sleduje politickú scénu, že my sme skutočná politická strana, my nie sme mediálna bublina. Nás si nevytvorili ani mimovládne organizácie, ako sa to stalo v prípade Progresívneho Slovenska, ani zahraničie, ani sme nie financovaní zo zahraničia. A preto, keď by ste sa ma spýtali, že prečo Smer áno, tak by som odpovedal, že ľudia pravdepodobne v tú sobotu ráno si budú klásť mnohé otázky. Chcú mať Slovensko ako nejaký bezvýznamný flag v Európe, ktorý bude len počúvať Spojené štáty a súhlasiť so všetkými nezmyslami, ktoré prídu z Európskej únie, lebo tam aj nezmysly bohužiaľ prichádzajú. Alebo chcú suverénnu hrdú krajinu a vedia, že ja mám niekedy plechové ústa, že poviem si veci naplno a nebojím sa toho. Budú sa si klásť otázku, že či chcú krajinu, ktorá bude poskytovať elementárne istoty, elementárne pravidlá hry, ako to bolo za našich vlád, ale budú chcieť chaos, ktorý vidia teraz. Budú sa si klásť otázku, že či sa majú lepšie, ako sa mali pred 3 rokmi. A ja si myslím, že z týchto porovnaní Smer nevychádza až tak zle. Sme suverénni, hrdí politici, snažíme sa pre ľudí robiť, čo sa v danom okamihu dá, sme z mesa a kosti, robíme a robili sme aj chyby, ale pri najmenšom ľudia vedia, že v prípade voľby Smeru by nekupovali mačku vo vreci. Kupovali by ostrieľaných, skúsených politikov, ktorých poznajú, ale ja predovšetkým chcem zdôrazniť, že chcem byť suverénny a hrdý. Nechcem, aby som bol v politike ovplyvňovaný a dokonca riadený pokynmi niekoho iného. Takže tí ľudia majú ten výber pomerne jednoduchý, chaos v podobe zlepenca alebo nejakú stabilnú vládu, ale tá sa nedá postaviť inak len v spolupráci Smeru a Hlasu. Hovorím to veľmi otvorene a úprimne. Pýtate sa, čo sa také udialo za tie 3 roky. Som opozičný politik a pán redaktor, ak dáme základné faktory. Prvý faktor, že sme sa stali vďaka vláde Matoviča, Hegera a Odora druhou najchudobnejšou krajinou v Európskej únii. Druhý fakt. Najviac klesali reálne mzdy v histórii. V roku 2022 nám klesli reálne mzdy o 4,5%, čo je za posledných 23 rokov najviac. Tretia vec, ktorú treba zdôrazniť, je, že sú rozvrátené verejné financie. To nie je samozrejme naše hodnotenie. My s ním súhlasíme, je to hodnotenie Európskej únie ako takej. Spoločnosť je rozvrátená a samozrejme je to predovšetkým obrovský problém s stavom právneho štátu. 3,5 roka všetky síly polície a prokuratúry boli sústredené na mňa a na Kaliňáka. Nakoniec sa zmohli iba na to, že nás obvinili za 2 tlačové konferencie. Ale to je iný problém. Ako tá slovenská verejnosť má veriť tým rečiam, že čo sa tu všetko deje v právnom štáte, keď človek, ktorý zoberie ako úplatok okno, alebo zoberie ako úplatok telefón, alebo nejakých 5 000 eur, je buď obvinený alebo odsúdený aj vo výkone väzby alebo aj vo výkone trestu odňatia slobody. Ukážem vám jednu fotku. Toto je fotografia jedného z najznámejších udávačov slovenských a kajúcnikov pána Michala Suchobu. Sú traja, Imrece, Suchoba a Mako. Na tejto fotke pán Suchoba, Michal, je v Taliansku na jednom z najdrahších Ferrari vôbec, aké existujú. Tak sa pýtam, toto je tá spravodlivosť, že za okná a za telefóny sa posielajú ľudia do väzení? Tento chlap je podozrivý minimálne v Nitre zo škôd okolo 18 miliónov eur pri vrátkach DPH. Ale on sa vozí na Ferrari po Taliansku, lebo udáva. Mako ten si napríklad dnes veselo podniká v SBS, keď dostáva štátne zákazky. Pán Imrece, ďalší udávač, si kupuje za hotové peniaze rodinné domy. Všetci chodia po slobode. A 10 miliónové, 20, 30 miliónové škody. Toto je tá spravodlivosť v očiach tých, ktorí tu vládli 3 roky.
Tí, čo udávajú a kradli desiatka miliónov, sa vozia na Ferrari po svete. Tí, čo zobrali telefón alebo okno, sú odsúdení a sedia vo výkone trestu odňatia slobody.